Čaute, zrejme ste sa už stretli s tým, že veľa prilieb sa označuje prívlastkom trail, prípadne enduro. No a čo si vlastne pod tým máte predstaviť? Dnes by som vám rád predstavil svoj osobný názor na tento typ prilieb, čo vám môžu ponúknuť, aké sú ich výhody, prípadne nevýhody. Dlhšiu dobu totiž mám možnosť používať dve prilby, tú jednu v podstate trailovejšiu, druhú XC-čkovejšiu, ak tak môžem nazvať. A tieto rozdiely by som vám rád dneska ukázal, konkrétne sú to vlastne modely od tej istej značky, takže to porovnanie bude ešte lepšie, si myslím. Čo teda najviac odlišuje tieto prilby? Ono, ten úplný základ a to najdôležitejšie je to, že taká prilba na trail vám poskytne lepšiu ochranu. Mám tým na mysli najmä lepšiu ochranu v oblasti zadnej časti hlavy a rovnako aj v oblasti spánkov. Hlava je v tej prilbe trošku hlbšie usadená a jednoducho pri tom páde je aj lepšie chránená. A to je asi tá základná, podľa mňa teda aj najdôležitejšia výhoda, ktorú vám takáto prilba vie ponúknuť. Ďalšou výhodou týchto prilieb je väčší shield, ktorý teda lepšie chráni a rovnako je aj nastaviteľný. To znamená, že si sa môžete napríklad dať aj lyžiarske okuliare, kto ich teda používa. Rovnako tieto prilby veľmi často majú hore dobre správaný uchyt na kamerku, kto si to rád svoje výjazdy natáča, takže aj to je taká menšia výhoda. Čo sa týka nevýhod, tam je to pomerne jednoduché, tá prilba je o niečo ťažšia, samozrejme záleží od modelu, ale v priemere to vychádza okolo 150-100 gramov proti klasickej XC-čkovej prilbe a väčšinou takéto prilby bývajú aj trošku horšie odvetrané. Čo napríklad môže výhoda, ak jazdíte v zime alebo v horšom počasí, takže vtedy je to zase naopak výhoda. Veľmi záleží na tom, ako má tá prilba spravený upínací systém, pretože tým, že je tá ochrana väčšia, hlava je v nej hlbšia, rovnako je väčší problém tú prilbu prispôsobiť, takže ten systém musí dobre spravený a rovnako musíte jednoducho lepšie trafiť tú veľkosť, pretože ten tvar hlavy veľmi ovplyvňuje to, ako tá prilba bude sedieť a keďže to máte potiahnuté dozadu, už je tam menší priestor nejak tú veľkosť doladiť, takže na to sa treba dávať pozor a tieto prilby poriadne skúšať. Naopak, nižšia hmotnosť, lepšie odvetranie sú devízou klasickej cross-country prilby. Ono veľmi často sa ľudia to delia, že na cesták, na horák, ale ono v podstate medzi týmito, toto kategóriou až taký veľký rozdiel nie je a v podstate ponúkajú úplne to isté. Akurát na tých horských máte nejaký menší šiltík, ale to je drobnosť. Na druhej strane tá ochrana tej hlavy je o niečo nižšia, takže to je tak skrátke klasická prilba. No a ja by som teda predostal svoj osobný postreh, že ktorú by som si teda vlastne vybral. Nie je to vždy úplne jednoznačné, ale ak by som napríklad jazdil hlavne v teréne a nejak to výtočne nehrotil, nepretekal, tak určite by som obetoval tých pár gramov a zvolil teda radšej túto prilbu, ktorá poskytne oveľa lepšiu ochranu. Rovnako ani pri tých dlhších výjazdoch som s tým vôbec nemal nejaký problém, že by mi tá hmotnosť vadila, prípadne, že by sa mi tam nejako extrémne prehrievala hlava. Avšak to však vždy záleží od konkrétneho prevedenia, ale vravím, radšej obetujem tých pár gramov a zvolím lepšiu ochranu. Naopak, ak viac jazdíte na cestnom bicykli, viac vás láka športová cyklistika a do nejakých ťažkých jazdov sa až tak veľmi často nepúšťate, tak samozrejme tu tá klasická prilba je vždy super základ a myslím, že v tomto prilbe bude vhodnejšia. To bol zo pár mojich postrehov k téme trailovej prilby, prípadne prilby na enduro a nejaké z tých mojich pocitov z jej používania. Myslím, že opäť záleží na podmienkach, v ktorých jazdíte a ako vravím, radšej obetovať niekedy tých pár gramov navyše za tú lepšiu ochranu. A ak sa vám toto videjko páčilo, budeme veľmi radi, ak nás podporíte svojim odberom. Čaute.